Všetci rodiny príslušníci, ktorí prichádzate sem do Karlovského centra kultúry nie len z celej Karlovej vsi alebo z dlhých dielov, ale aj z Petržalky a z Ružinova, srdečne vás všetkých vítam na druhom adventnom koncerte žiakov a pedagógov základnej umeleckej školy Svetej Cecílie z elokovaného pracoviska, ktoré má sídlo v Spojenej škole Svetého Františka z Assisi. Srdečne vítajte. Osobitne chcem medzi nami privítať vzácneho hostia. Veľmi sa teším, že si našiel čas a že si prišiel pozrieť, ako pracujú a čo pripravili naše spoločné deti. Takže srdečne vítam pána riaditeľa Spojenej školy Svätého Františka z Assisi Janka Horeckého. Vítaj medzi nami. Dnešný koncert otvorili deti zo speváckého a výchového oddelenia našej základnej umeleckej školy. Vniesli nám na dnes večer trošičku takej adventnej atmosféry, pretože sa stále nachádzame v druhom adventnom týždni. Ale my máme pre vás pripravených ešte ďalších 15 hudobno-tanečných čísel, čiže verím, že každý si nájdete to svoje najobľúbenejšie a budete tam vidieť to svoje dieťa.
Takže mi dovolte, aby som privítala na pódium tanečnice, naše prípravčatá z Veternicovej 20, ktoré si pripravili pre vás choreografiu na ľudovú pieseň Čie sú to húsky. Po nich sa predstavia sestry Královičové, Martinka a Katarína, ktoré doplní Zuzana Melichorčíková, zahrajú vám romansu z pera veľkého majstra klasicizmu Josefa Haydna. No a túto trojicu doplní gitaristi a sprítomňa na trošičku také tichšej atmosfére prvé Vianoce. Držte mi palce, poriadne klieskajte, ak sa vám bude páčiť a ja vám prajem krásny umelecký zážitok. Yeah.
dámy a páni hokejisti by povedali, že sa nachádzame v prvej tretine nášho koncertu, ktorú umelecky dotvoria Tatiana Paulinka Murgašová, ktorá nám priniesie trošičku zimnej nálady v podobe rovnomennej skladbičky od českého autora žijúceho, ktorý vysal množstvo inštruktívnych skladieb pre deti a navysal aj notové zošity, z ktorých sa učia naši teoretisti. V poradí druhá sa predstaví Tatiana Ondrejková a zostaneme opäť na českej scéne. Žijúca autorka Vlasta Bachtíková napísala Svadební veselí. Tatianka nám ho zahrá so svojou pani učiteľkou Beatkou Jančovičovou. No a túto trojicu doplňa opäť tanečnice s choreografiou Raduj sa, vesel sa.
Skladbičku Sen nám príde sprítomniť Janka Čupková. No a po nej si vypočujeme koncert H-moll od Oskara Riedinga, zahraná mnou Martinka Královičová, ktorá musím povedať, že nám robí veľkú radosť nielen jej pani učiteľke Zitke Jednákovej, ale aj celej škole, pretože sa pred pár týždňami zúčastnila celoslovenského kola alebo celoslovenskej súťaže v hre na sláčikové nástroje a obsadila nádherné tretie miesto, takže jej gratulujem a veľmi sa z toho tešíme. Túto trojicu dievčat uzavrie Škovránu v podaní Laury Ilánikovej. Táto skladba pochádza z pera majstra baletu a symfónii Petra Juča Čajkovského.
Dámy a páni, pomaličky sme sa prehúpli do druhej polovice nášho koncertu. Otvorí ho Hanka Strakáčová, ktorú máte možnosť častokrát vidieť v orchestri ako výbornú orchestrálnu hráčku, ale je to aj veľmi šikovná teoretička, pretože sa zúčastnila mnohých teoretických súťaží, ale dnes to bude jej solové vystúpenie. V jej podaní si vypočujete koncert Amo od majstra barokovej hudby Antonia Vivaldiho. Samozrejme, nemôžeme zabudnúť ani na našich priečných flautistov, ktorých vedie od septembra pani učiteľka Želibabková. Pripravili si pre vás koncert pre 5 priečných flaut francúzskeho skladateľa Josefa Bohotiera. No a taký adventný zvon, ruch, alebo možno všetko, čo nás tlačí a kam nás chce vtesnať reklama a také naháňanie sa si môžeme vypočuť v podaní Davida Príčinského. No a túto časť koncertu opäť uzatvoria naše tanečnice s choreografiou Dobre Vlhkové. Thank you.
Dámy a páni, priblížil sa záver nášho koncertu, pred nami sú už len posledné dve čísla a skôr, ako sa pripraví naša kapela, dovolte mi v krátkosti zrekapitulovať, čo sa za 4 mesiace od septembra do dnešného dňa udialo. Hovorila som o spevákoch, ktorí naozaj začali takú koncertnú štúru, bolo to zoznamovacím koncertom na Veternicovej 20, kde v októbri spievali na Sviatok svätého Františka. O mesiac neskôr s novým programom spievali na Sviatok svätej Cecílie v kostole svätého Vincenta de Paul. Teraz v decembri na Mikuláša spievali s iným programom v Teatro Wüstenrot a počuli ste ich aj dnes, takže naozaj začali veľmi úspešne. Ja ďakujem samozrejme pani učiteľke Alenke Jučackovej, ktorá ich takto krásne pripravila aj na dnešný koncert, ako aj na všetky koncerty. Takže Alenka, srdečná vďaka. No, počúvali súťaže, do ktorých sa naši žiaci zapojili, odštartovali ich tanečnice, získali druhé miesto na celoslovenskej súťaži Teen Dance, boli to tanečnice z Petržalky, zahrubiť sa nedali ani herečky, žiačky literárno-dramatického odboru, získali prvé a druhé miesto na krajskom a celoslovenskom kole Beňakovej Chynorany. No a o hudobníkoch nemusím zvlášť rozprávať, hovorila som o Martinke Královičovej, ktorá sa zúčastnila celoslovenskej súťaži v hre na sláčikové nástroje, získala tretie miesto. Ale boli to aj Gregor Žovic, ktorý získal na medzinárodnej súťaži v hre na klávesové nástroje tretie miesto. Ďalej to boli žiaci výchového oddelenia, žiačky Katarína Dedelková, Veronika Soviarová, Dorotka Mešková a Lucka Longová, ktorí získali prvé a druhé miesto, takže určite veľký potlesk aj im. No a zvláštnu kategóriu a veľmi si vážim, že môžem dnes povedať to na tomto mieste, že sa zapojili do medzinárodnej súťaže Vianočná pohľadnica aj naši žiaci z Karlovej Vsi, ktorých vedie pán učiteľ David Zurňák a Ondrej Figlár získal v konkurencii 2200 žiakov a z 250 škôl z celého sveta nádherné druhé miesto, takže obrovský potlesk. Výtvarníci Nezahalenu majú pre vás pripravenú malú predajnú výstavu prác, kalendáre. Ich výstavu sme mohli vidieť aj v kostole svätého Vincenta de Paul, nesla názov Žalmy a príslovia. Ďalšia výstava prebieha v dome Kovadis na Žuchom námestí, ktorá bude trvať do 20. decembra, takže určite sa tam zastavte, dajte si kávu. Verím, že som nikoho nezabudla povedať, keď budete niečo chcieť vedieť, nájdete to aj o súťažiach, aj o všetkom, čo sa deje u nás na Zoške, na našej webovej stránke. Verím, že už kapela aj všetci vzadu sú už pripravení, takže sa predstaví kapela v Základnom umeleckej škole svätej Cecílie, ktorá pôsobí v Karlovej Vsi so solistom Janom Markom Mokrým. Christmas is
milí naši hostia, vodku za dnešným koncertom urobí orchester. Skôr ako sa pripraví, mne nezostáva nič iné, ako sa vám poďakovať za túto úžasnú účasť za dnešný večer. Samozrejme chcem poďakovať všetkým našim pedagogom, ktorí pripravovali tento koncert, ale aj všetky koncerty a vystúpenia už od roku 2011. Ja som veľmi rada, že napriek mnohým a iným ponukám si zvolili svoje povolanie aj ako poslanie. A že nie len rozvíjajú v našich deťoch umelecký talent, ale ich aj vychovávajú a verím, že sú pre nich aj dobrým príkladom. Takže ďakujem všetkým pedagogom, ktorí pracujú na našej zúške, aj špeciálne tu v Karlovej Vsi a na Veternicovej. Nemajú to vždy jednoduché, ale vidíte to, že to zvládajú s bravúrou. Takže veľká vďaka vám všetkým, ktorí pracujete tu v Karlovke. Veľmi si vážim vašu prácu a som rada, že ste tu. Ďakujem vám. Všetci vieme, že sme v spoločných priestoroch so Spojenou školou svätého Františka z Assisi, takže milý pán riaditeľ Janko Horecký, ale aj celé tvoje spoločenstvo zamestnancov, som veľmi rada, že ste spolu s nami, že nás prijímate, že nás vnímate, že nás tolerujete aj všetky také naše vylomeniny. Som veľmi vďačná, že dokážete vytvárať bázu, preto aby sme mohli rozvíjať v deťoch spoločné talenty, takže veľká vďaka všetkým zo Spojenej školy svätého Františka z Assisi a zvlášť Jankovi Horeckému. Ďakujeme. Aká by to bola škola bez detí, takže milí rodičia, ja som veľmi rada, že už od 2011 nám prejavujete dôveru, priazeň, veľmi si vás vážime, bez vašich darov, bez vašich rád, bez vašej podpory by sme nemohli existovať, takže ďakujem vám za všetko, čo robíte pre našu školu, ďakujem vám za vaše deti. Ďakujeme. Trošičku možno takej adventnej atmosféry nám opäť vyhne aj orchester. Predstaví sa nám ako solistka Bibiana Brošová. Orchester diriguje Marko Vlasák a zahrajú nám skladbu z rozprávky, ktorú budete môcť možno vidieť 14.12. aj v našej televízii to Kráska a zviera. Dámy a páni, ja sa s vami ľúčim, prajem vám krásny zvyšok večera, pokojné prežitie adventu a ak by sme sa nevideli, požehnané Vianoce. Dovidenia.